keď nemáš žiadne negatívne stavy a všetky problémy pomaly odchádzajú z hlavy. Vtedy, keď cítiš, že to napätie, čo v sebe dusíš, pomaly odchádza preč, len uvoľniť sa musíš. Skús to, aj keď niečo trápi ťa tak veľmi, že máš pocit, že to spáli ťa, tak ver mi, nesil to zbytočne, však máme iba jedny nervy. Keď na chvíľu vypustíš, tak uvidíš novými smermi. Poznáš tie stavy, keď ti zo všetkého pekne jebe, že potrebuješ pohodu a venovať sa sebe, spraviť si voľno a ráno sa milovať, na obed si grilovať a večer iba chillovať, alebo hocičo, čo pomôže ti zabudnúť na stres. Brácho, užívaj si dnes, keď ti hrá 1-6, lebo